Robert Fico si uvedomuje, že sociálny štát nemôže fungovať bez trhového hospodárstva, ale zároveň tvrdí, že zázračná ruka trhu nefunguje v krízových situáciách. Vráti sa na tzv. Tretiu cestu, ktorú hlásal vo svojich politických začiatkoch. Je za to, aby sa Ukrajina stala členom Európskej únie a NATO, odpovie Robert Fico. Najvyšší kontrolný úrad odhaľuje nehospodárnosť a pochybenia na rôznych úrovniach štátu a verejnej správy. Tvrdí, že z trhovej ekonomiky sa meníme na dotovanú, teda závislú na jednorazových peňažných injekciách. Čo sa s týmito odhaleniami stane ďalej? Nemal by NKÚ väčší rešpekt, ak by politikom a úradníkom mohol ukladať sankcie? Odpovie Ľubomír Andraši. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Prezidentka Zuzana Čaputová suverénne vedie v dôveryhodnosti. Verí jej viac ako 40% Slovákov. V prvej trojke sa ocitli aj Peter Pellegrini a Robert Fico. Lídrom Oľano a Sasky neveria 3/4 opýtaných. Je teda otázne, či sa naplnia ich deklarované optimistické predvolebné nádeje. Napriek kritike Zuzany Čaputovej od Roberta Fica a Igora Matoviča má u Slovákov pevnú pozíciu. Dlhodobo sa jej dôveryhodnosť pohybuje na úrovni 40%. Vieme samozrejme, že v období, kedy bola zvolená na post prezidentky, tak tá dôveryhodnosť sa pohybovala až na úrovni 65, možno 70%. Pani prezidentka sa štandardne umiestňuje na prvých dvoch, maximálne troch pozíciách, aj vzhľadom na to, že pani prezidentka nie je priamo zapojená do toho medzistranického súboja. Za prezidentkou nasledujú šéfovia strán Hlas SD a Smer SSD. Svojou dôveryhodnosťou viac menej kopírujú preferenčný status slovenských voličov. Predseda strany Hlas Peter Pellegrini nasledovaným Robertom Ficom. Ak sa pozrieme teraz hlbšie napríklad na dôveryhodnosť pána Pellegriniho, tak zistíme, že od januára tohto roku jeho dôvera mierne klesá. Výraznou pridanou hodnotou Petra Pellegriniho proti jeho bývalému stranickému šéfovi Robertovi Ficovi je podľa odborníka fakt, že má dôveru aj mimo svojho voličského jadra. Tu je veľmi nutné povedať, že dôveru mu deklarujú okrem voličov strany Hlas a Smer, napríklad aj voliči ostatných pravicových strán. Za pozornosť stoja výsledky nedôveryhodnosti dvoch rivalov, Igora Matoviča a Richarda Sulíka. Neveria im až 3/4 opýtaných. Konkurujú Marianovi Kotlebovi či Andrejovi Dankovi. Volič na Slovensku má už bezprostrednú skúsenosť s týmito dvomi politikmi, tak len ťažko odhadujem nejaký ich, povedzme, dvojciferný výsledok vo voľbách. Z prieskumu tiež vyplýva, že premiér Eduard Heger a predseda parlamentu Boris Kolár majú u ľudí takmer identickú dôveru. Lídrovi progresívcov verí 12% opýtaných, no nepozná ho až pätina ľudí. Rasťo Dubovský, TA3. V predchádzajúcom príspevku sme zmapovali našu politickú scénu. Teraz sa na ňu pozrieme z pohľadu Smeru sociálnej demokracie. Som veľmi rád, že v štúdiu televízie Teatri je našim hosťom Robert Fico. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie. Pekný večer. Pán predseda, keď som sa vás naposledy v denníku Pravda pýtal na volebný program, nemali ste ho ešte zverejnený na stránke. Napokon sa na stránke strany objavil volebný program v dvoch kapitolách, zahraničná politika a sociálna oblasť. Kedy pribudnú ďalšie kapitoly, veľmi dôležité, obrana, bezpečnosť, hospodárstvo, ekonomika, zmena klímy, verejná správa, zdravotníctvo, školstvo, veda, výskum a tak ďalej. Vy máte nejakú mániu, pán redaktor. No, ja tu mám rád usporiadané a viem, koho sa nepýtate na to okrem nás, ale dobre, veď, to som trošku teraz zažartoval. My nepíšeme papiere pre papiere, robíme to tak, že každý dokument prejde významnou oponentúrou, napríklad program v zahraničnej politike, ktorý bol schválený na predsedníctve, už bol oficiálne predstavený aj veľvyslancom Európskej únie, NATO, Veľkej Británie a Spojených štátov, stalo sa tak včera. Sociálny program bol schválený v rámci predsedníctva a teraz pracujeme na tretej kapitole, to je právny štát a demokracia, kde chceme reagovať na manipulácie trestných konaní, na to, čo sa deje v právnom štáte ako takom. A potom ešte prídu osobitné kapitoly, ktoré sa budú týkať poľnohospodárstva, športu a kultúry. Ale chceme to robiť tak, že
ten dokument musí byť predmetom veľmi významnej diskusie, preto na predsedníctvo nemá význam predložiť 100-stranový dokument. Ideme postupne po 5-10 stranách a myslím si, že tie dokumenty majú potom aj podstatne väčšiu kvalitu. No, prekvapilo ma práve preto, čo ste teraz povedali, že tam napríklad nie je pôdohospodárstvo a potraviny. Nedávno ste k tomu mali pomerne veľkú konferenciu, dokonca ste zvolali dnes, pokiaľ viem, mimoriadnu schôdzu k tejto téme, takže prečo tam nemáte určitú kapitolu? Pokiaľ ide o pôdohospodárstvo, pán redaktor, my hlavne zvýrazňujeme obrovské zdražovanie potravín. Na to sme reagovali už teraz v tomto prvom dokumente. A pokiaľ ide o samotné pôdohospodárstvo, je niekoľko nástrojov, ktoré sme už avizovali, ale opakujem ešte raz, k pôdohospodárstvu bude samostatný dokument, ktorý schválí strana Smer. Keď sa na to pýtate, tak chcem informovať aj televíznych divákov vašej televízie, že my sme požiadali Národnú radu, predsedu Národnej rady, aby v útorok 2. mája zvolal mimoriadnu schôdzu Národnej rady, pretože je 200 bodov programu a sú tam všelijaké nezmysly. A ak si zoberieme, že najväčší problém Slovenska je zdražovanie, považujem za správne, ak sa budeme venovať na úvod schôdze práve zdražovaniu. V spolupráci s prvovýrobcami, s poľnohospodármi, s potravinármi a s obchodníkmi vznikol návrh zákona, ktorý oslobodzuje potravinárov a prvovýrobcov od odvodov na 6 mesiacov, čo je výrazná pomoc pre týchto ľudí, pokiaľ ide o cenu pracovnej sily. Rovnako sú predložené dva návrhy zákona o cenách, pokiaľ ide o novelizáciu, kde jasne hovoríme o krokoch, ktoré môže urobiť štát, aby tie ceny boli ako tak regulované, pretože my nemôžeme rešpektovať, že Slovensko z pohľadu zdražovania je na tom najhoršie. 30% zdražovanie potravín je neakceptovateľné a pokiaľ ide o celkovú infláciu, tá je 15%. Pán redaktor, každému Slovákovi táto vláda ako darček po troch rokoch dala, že 15% z úspor pravidelne ročne sa im stráca. Takže to zdražovanie je silná téma. Verím, že v Národnej rade, poslanci Národnej rady mimoriadnu schôdzu otvoria a že ako prvé body programu prerokujeme práve tie, ktoré môžu pomôcť poľnohospodárom a potom cenovým orgánom pri regulácii cien. Tak uvidíme, ako zareaguje Boris Kolár. Nakedy vám dá tú mimoriadnu schôdzu? Či to nebude na nejaké večerné hodiny? Neviem, platí, že do 7 dní je treba zvolať schôdzu. Keďže sme dali návrh dnes, posledný deň, kedy musí zvolať schôdzu, je utorok 2. mája. Nepredpokladám, že bude rozmýšľať o pondelku, pretože v pondelok, viete, je 1. máj, je štátny sviatok, ale veľmi korektne. My sme s pánom predsedom Kolárom hovorili. Naviac viete, že na tom stretnutí s poľnohospodármi a obchodníkmi bol pravidelne aj predseda výboru pôdohospodárskeho, pán Karahuta, práve za Sme rodina. Preto si myslíme, že by sa mohli nájsť hlasy na to, aby v útorok sme v prvom čítaní schválili veľmi rýchlo to, čo potrebujeme kvôli zdražovaniu, s tým, že my sme rovnako požiadali vládu, alebo žiadame v uznesení, aby k týmto poslaneckým návrhom predložila návrhy na skrátené legislatívne konanie, čo by znamenalo, že by tieto zákony boli schválené už na májovej schôdzi a nemuseli sme čakať až na jún. No, aby vám to nedalo toho 1. mája, lebo vtedy máte naplánovaných dosť veľa akcií, ak som správne tak počul. Tak 1. máj je náš najvýznamnejší štátny sviatok. Pozrite sa, pre nás je to 1. máj, potom je to Slovenské národné povstanie, potom to je deklarácia zvrchovanosti Cyrila Metod, ale 1. máj je štátny sviatok práce. Áno, my máme veľa podujatí po celom Slovensku. Niekoľko tisíc ľudí budeme mať v Poprade v popoludňajších hodinách, ale nemyslím si, že by pán predseda takúto zlomyselnosť urobil, pretože aj sám on bude mať určite nejaký program. Tak, sviatok naviac práce. Naviac pozývame všetkých, to skúšame teraz 30. večer v Bratislave, budeme stavať máj v Petržalke. Je to taký pokus osloviť aj mestského voliča. Viete, že sme stanovili nového predsedu bratislavskej organizácie Jána Mažguta, ktorý kandidoval za župana tu na Bratislave, pretože nám sa ukazuje, že máme silné zázemie v niektorých častiach Bratislavy, tak sa to pokúsime ešte prehlbiť. Takže 30. je každý vítaný v Bratislave a 1. je každý vítaný v Poprade na obrovských oslavách 1. mája. Niekoľko tisíc ľudí už teraz máme pozvaných a garantovaných. Ako Petržalčanovi sa mi páči, že ste teda Petržalku zaradili medzi mestá. To teraz hovorím s nadsázkou, samozrejme.
Tak dobre. Je to asi najväčšie mesto. No, tretie najväčšie, časť, no. No, uvidíme teda, ako zareaguje Boris Kollár, na ktorý deň vám teda túto mimoriadnu, a či vôbec schôdzu dá. Poznáme jeho stanovisko, už chce dokončiť len tú májovú schôdzu, júnovú schôdzu a tú septembrovú urobiť už len ako nejakú slávnostnú, niekedy 1. septembra na deň ústavy, aby sa to mohlo spojiť napríklad s ňom otvorených dverí a niečo podobné. Takže veľa práce už poslancov asi nečaká, aj keď tých bodov je tam obrovský počet, samozrejme, ale uvidíme, ako sa nakoniec táto záležitosť vyvinie. Keď sme už boli pri tom pôdohospodárstve, vy v tých svojich dokumentoch na jednej strane hovoríte, ja som to spomínal vo svojom úvodnom slove, že bez trhového hospodárstva nie je sociálny štát, na druhej strane ale zázračná ruka trhu nefunguje. Tak teraz si to poďme povedať, na koho strane by ste asi tak boli. Lacná ukrajinská pšenica môže priniesť nižšie ceny občanom, pretože objektívne môže zlacniť výroba, ktorá súvisí s pečivom, s pekárenstvom, chlebom a tak ďalej. No ale zároveň ukrajinská pšenica spôsobuje obrovské straty našim farmárom. Na koho stranu by ste sa teraz v tejto ťažkej dileme postavili? Určite na stranu Slovenska a slovenských farmárov. Hovorím to veľmi jasne, veľmi presne. Ale k tomu úvodnému, čo ste sa spýtali, pán redaktor, to nie je náš vymysel. My hovoríme len to a presadzujeme, čo žiada od nás Ústava Slovenskej republiky. Ústava hovorí, že Slovensko má byť sociálny štát a tento sociálny štát má byť založený na trhovej a ekologicky orientovanej ekonomike. Tri parametre, sociálny, trhový a ekologický, sú pre nás úplne rovnocenné a každému pripisujeme rovnaký význam. Ukázalo sa, a asi sa na tom dohodneme, že v krízových situáciách tá zázračná ruka voľného trhu zlyhala, najmä teraz pri cenách energií, to samotná Európska únia konštatovala, že trh s energiami totálne zlyhal, voľný trh. A bolo treba veľmi prísne regulačné opatrenia. Preto my veľmi jasne hovoríme, že štát musí zohrávať, pokiaľ ide o ekonomiku, významnú úlohu. My sme totiž etatisti. My tvrdíme, že štát musí regulovať, štát musí zasahovať, štát musí podporovať významné investície. Bez toho to jednoducho nejde. A rovnako si uvedomujeme, že bez nefunkčné ekonomiky, kde ľudia chodia do roboty a majú platy, nemôžeme hovoriť o sociálnom štáte, lebo potom nemá štát dostatok zdrojov na to, aby sme mohli pomôcť tým, ktorí to potrebujú. No a tá ekologická stránka, o ktorej hovorí Ústava Slovenskej republiky, tu sme si dali jasný záväzok, je definovaný v našich dokumentoch, ktoré boli schválené. Smer nebude nikdy podporovať na európskej a domácej úrovni také ciele v oblasti ochrany životného prostredia, ktoré by znižovali konkurencieschopnosť našej ekonomiky, ale aj európskej ekonomiky. Je pekné povedať si, že my sme najzelenší na svete, lebo Európska únia veľmi rada používa tento termín a potom zisťujeme, že nás predbieha Latinská Amerika, predbieha nás India, Čína. Nemôžeme robiť opatrenia, ktoré nás deklasujú, ktoré znamenajú, že podniky odchádzajú z európskeho prostredia niekde inde. Musí to byť jasná rovnováha. Na Gobiliu, posledná vec, ak dovolíte. Poprvé, tu samozrejme nebol problém v tom, že sa lacné obilie vozilo z Ukrajiny. Problém bol v tom, že obrovské množstvo tohto obilia bolo, nechcem povedať, že postihnuté, ale bolo poškodené pesticídmi. No tak nebolo, a potom zatiaľ teraz sa ukázalo, že nebolo. No nie, nie je to celkom tak. Ja by som bol veľmi opatrný, viete, pretože naša vláda, pokiaľ ide Ukrajinu, bude zakrývať aj mŕtvoly. Vieme, ako sa správajú k Ukrajine. A potom je tu ešte druhý problém, a to sú geneticky modifikované obilniny. Vieme, že na Ukrajine pôsobia významné americké a čínske spoločnosti, ktoré majú k dispozícii desiatky tisíc, stovky tisíc hektárov pôdy a robia tieto pokusy, hokusy, pokusy s obilím. Áno, len Ukrajina nepatrí, u nás neboli GMO, počkajte, Ukrajina, pôdy neboli nájdené, áno, že Ukrajina, Maďarsko v kukurici áno, dobre, ale u nás Ukrajina nie je členským štátom Európskej únie a neviažu sa na ne prísne podmienky, pretože v Európskej únii sú tieto geneticky modifikované obilniny zakázané. Preto absolútna opatrnosť, pokiaľ ide o Ukrajinu. Teraz majú vojnu. Dobre, budem k ním taký, že aký mám byť. Je tam vojna, treba tým ľuďom pomáhať. Ale ja som zažil, pán moderátor, situáciu, keď Slovensko potrebovalo plyn a sa nás Ukrajina zvysoka vykašľala. Keď oni potrebovali plyn, tak mi volali všetci od amerického prezidenta a neviem po koho všetkého a my sme našli spätný tok plynu, ktorý sme Ukrajine dali. Takže prosím, pri Ukrajine ja odmietam tie predstavy, teraz čo rozprávajú, že všetky štáty by mali dávať percento zo svojho HDP na zbrojnú pomoc Ukrajine. Oni hovoria, ako keby celý svet bol povinný teraz Ukrajine dávať všetko zadarmo a starať sa o nich. Ukrajina má dnes problém. Je vo vojnovom stave,
má tam vojnu. Treba Ukrajine pomáhať, nie vojensky, môj názor na to poznáte, žiadne zbrane. Treba im pomáhať humanitárne, ale opatrne. Pokiaľ ide o obilie, ja som presvedčený, že to bolo veľmi správne rozhodnutie. Pokiaľ ide o zákaz dovozu, urobili to ostatné krajiny. A tu mi je ľúto, že nefunguje V4. Keby V4 fungovala, tento problém mohol byť vyriešený už pred niekoľkými mesiacmi. Mne by bolo ľúto, ak by naozaj tie pesticídy boli len takou nejakou zámienkou, ako ono je fajn chrániť si vlastný trh, len mali by sme to robiť podľa zákonov, ak raz majú bezcolný styk. Tak by sme si nemali vymýšľať rôzne dôvody na to, aby sa to obilie nešlo. A plus ešte raz tá otázka, či teda nepomôže, alebo nebolo by výhodné znížiť ceny prostredníctvom tejto ukrajinskej múky, kedy si stal rožok 7 centov, dneska stojí 14. Tak treba sa obrátiť na pána Hegera, alebo sa vykašľali na zdražovanie. Pán redaktor, viete, buďme zase trošku také my k sebe naozaj korektní, nemyslím my dvaja, ale akože ľudia na Slovensku. Tak skúste začať vyvážať slovenské obilie do Francúzska alebo do Španielska, čo vám tam urobia. Tie krajiny si neuveriteľne chránia svoje vlastné trhy. Ako náhle farmári v týchto krajinách vidia, že nejaké prebytky by sa mali dovážať do týchto štátov, ktoré sú poľnohospodársky veľmi silné, ktoré majú podstatne väčšiu podporu poľnohospodárskej výroby, ako máme my na Slovensku, tak by ste videli tú vojnu poľnohospodársku, ktorú by spustili. Slovensko má svoje záujmy. Pán redaktor, ja viem, že to nechcete počúvať. Čo my s tou vojnou máme na tej Ukrajine? My s tou vojnou nemáme nič. Tá vojna nejako vznikla. Vznikla v roku 2014, keď ukrajinskí fašisti začali zabíjať občanov ruskej národnosti. To bol Trump, nie ja. Prezident Trump, keď bolo ročné výročie invázie do Ukrajiny, povedal, veľmi jasne to povedal, že pokiaľ ide o Majdan, v roku 2014 bol pod plnou podporou ministerstva zahraničných vecí. Možno je dôležitejšie to, čo chrániť. Ste vtedy hovorili vy, pretože vtedy ste boli pri moci. Ja si nepamätám, že by ste nejak vážnejšie vystupovali. To nie je pravda. My sme vtedy pripomínali, že na Donbase dochádza k vážnym problémom. Ja len hovorím. Našou povinnosťou je chrániť si naše záujmy. Ja odmietam skratku lebo Ukrajina. A kvôli tomu sa zbavíme všetkých zbraní. Naša armáda je v dezolátnom stave. Všetko sme poslali preč. Teraz budeme brať odtade lacné obilie. Zlikvidujeme si domácich poľnohospodárov lebo Ukrajina. Toto ja jednoducho odmietam. Dobre, Slovensko ale vymýšľať by sme si tiež mieste. Nemali umelé dôvody na to, aby sme zastavili. Ale nevymýšľa si nikto. Veď, no tak ale, pesticídy, že vraj tam sú, nakoniec tam nie sú. Pán redaktor, nie. A táto vláda prijala rozhodnutie o zastavení dodávok obilia. Tak asi je nejaký problém. Táto vláda, ktorá by Ukrajine dala aj Dom svätého Martina, tá by dala na Ukrajinu úplne všetko. To znamená, nejaký vážny problém tu je, keď sa rozhodli konať tak, ako sa rozhodli konať. Niektoré tie vaše vety ohľadne ekonomiky a toho, ako by mal fungovať vlastne taká nejaká symbióza medzi trhovým hospodárstvom a sociálnym štátom, mi pripomínajú vaše politické začiatky. Vy ste kedysi na začiatku, keď ste začínali, a to sa ešte Smer volal Smer, hlásali tretiu cestu. Takú tretiu cestu, ktorú hlásal Tony Blair, ano. Ktorú hlásal Gerhard Schröder, no len tým to nevyšlo. Tam jednoducho už tento koncept nezafungoval a momentálne už ho ani nikto nehlása. Vy sa vraciate k tej pôvodnej Nie. Myšlienke? Máte pravdu, ten vývoj bol v 90. rokoch nasmerovaný tak, že sa nemalo pozerať na prísne rozdiely medzi ľavicou a pravicou. Mala byť medzi tým nejaká tretia cesta, ktorá zlučovala dobre stránky z tej pravej strany aj z tej ľavej strany, ale to nefunguje. My sme na úvod veľmi pozorne sledovali politiku Labour Party Tonyho Blaira. Ja som opakovane Veľkú Britániu navštívil, mal som možnosť aj s Tonym Blairom osobne o tom hovoriť, ale postupom času sa jasne ukázalo, my sme to veľmi rýchlo vyriešili, že orientácia strany musí byť z našej, pokiaľ ide o smeráckú stranu, jasná. Povedali sme to sociálna demokracia, moderná sociálna demokracia. My teraz ešte k tomu pridávame, že sociálna demokracia slovenská, čo znamená, že témou číslo jedna pre slovenskú sociálnu demokraciu nemôžu byť homosexuáli, nemôžu byť partnerstva homosexuálov, nemôže byť marihuana, ako možno vidíme v Bruseli. Témou číslo jedna pre slovenskú sociálnu demokraciu musí byť zdražovanie, dôchodky, životná úroveň. Viete, ja možno to pripomínam a nikto to ako keby nechcel počúvať. Tu chodia po Slovensku politici z vládnej koalície a tvária sa, že akože nemajú za nič zodpovednosť. Sulík si vyzul topánky, odfotil sa, ja s tým nemám nič spoločné. Ten si založil stranu demokratov a tvári sa, že ja s tým nemám nič spoločné. Ale dnes musíme konštatovať, že vo všetkých ukazovateľoch sa táto krajina prepadla. A ja sa čudujem, že súhlasili so septembrovým termínom parlamentných volieb, pretože teraz je situácia katastrofálna. V júni bude ešte horšia a v septembri bude úplne, ale že úplne taká, že sa budeme pozerať. Takže
sociálnu demokraciu, slovenskú sociálnu demokraciu musí zaujímať to, ako ľudia na Slovensku žijú. A to sú naše témy číslo 1. Takže to nie je návrat. To nie je návrat. My sme iba pozerali, pretože vznikol Smer ako strana, ktorá, ja som došiel predsa z čisto ľavicového prostredia. Ja som došiel zo strany demokratické ľavice. My sme chceli modernizovať myšlienky ľavice, ale cesta, tretia cesta nebola touto cestou. My sme jednoducho dnes veľmi jasní sociálni demokrati. Vy hovoríte, že tie témy prichádzajú z Bruselu, ale faktom je, že to sú témy aj západnej sociálnej demokracie. Dokonca náš nasledujúci host Ľubo Andraši, keď si spomeniete, to bol kedysi váš mládežník, ešte myslím z SDĽ-ke. Áno, áno, áno. A práve mladí ľudia takto orientovaní, boli tam aj ďalší Braňo Ondruš a tak ďalej, práve napríklad legalizáciu marihuany navrhovali svojho času. To, máte pravdu, ja to upresním. Ja keď som hovoril o Bruseli, tak som mal na mysli bruselskú ľavicu. Mm-hmm. Aby bolo úplne zrejme, ja som teraz nehovoril. Pretože v Bruseli sú aj konzervatívne strany, ktoré majú úplne iný názor na tieto veci. Hovorím o bruselskej ľavici, ktorá tie témy vníma úplne inak, ako ich vnímame my, ale viete, keď žijete v Belgicku a máte priemerný plat, ja neviem koľko tisíc eur, no tak riešite niekedy hlúposti. No my sme na Slovensku a riešime vážne veci, a to je zdražovanie, životná úroveň, dôchodky, zdravotníctvo. Tomuto sa musíme venovať. A musíme tej verejnosti opakovať ešte raz. Nemôžeme akceptovať, že ľudia, ktorí zodpovedajú za všetko, chodia po Slovensku a tvária sa, že s tým nemajú nič spoločné. Ja som skôr odpadol, keď som videl, že SAS si vytvorila nejakú misiu na záchranu zdravotníctva. A čo, oni tu neboli 3 roky? Veď 3 roky boli súčasťou vládnej koalície. Matovič pobehuje ako poloblázon po Slovensku, rozdáva 500 a 1000, nebol náhodovom predsedom vlády, ministrom financií a nie je stále predsedom najsilnejšej vládnej tak, strany. To sú vážne? Nie, to nie je predvolebná, to je realita. Kto bude niesť zodpovednosť? Na konci dňa sa pýtam po tomto všetkom, keď všetci zvária, my už s tým nemáme nič spoločné. To akože všetko je za nami. Takáto absurdná situácia ešte nikdy na Slovensku nebola pred parlamentnými voľbami. Keď sme už spomínali teda trošku to retro, ten starý Smer a tretiu cestu a tak ďalej, vrátite sa aj k iným témam starého Smeru, sociálne dávky pre Rómov. Ja si pamätám napríklad vaše prvé tlačové konferencie, kde si kritizovali to, že teda dostávajú príliš veľa peňazí a že potom z toho zakladajú mnohopočetné rodiny. Holé zadky, to si tiež pamätáme. Také ale to bola otázka pripravenosti Slovenska na vstup do Európskej únie. No. Tam sa veľmi toho veľa potvrdilo. Pán moderátor, a ako sme dopadli, pokiaľ ide hospodársku politiku. Keby som mal teraz ďakovať našemu vyjednávačovi pri vstupe do Európskej únie, myslím, že to bol pán Figel, tak mu není za čo poďakovať, pretože podmienky napríklad v oblasti poľnohospodárstva boli vyrokované katastrofálne pre Slovensko v porovnaní so štátmi, o ktorých som hovoril, ako je Španielsko alebo Francúzsko. A ak sa pýtate na Rómov, jednoduché pravidlo, ktoré my budeme rešpektovať, sú to občania Slovenskej republiky, ale majú predovšetkým povinnosti, potom majú práva. Takže žiadne zvýhodňovanie, každý má mať rovnaké práva, rovnaké povinnosti, ja na tom nevidím nič zlého. Ten posun v tejto téme je veľmi, veľmi náročný. Na to sme si museli stanoviť samostatnú tlačovú konferenciu, preto na našej filozofii, že Rómovia majú najskôr povinnosti, potom majú práva, sa nič nemení. Za tie roky, teda od tých prvých tlačových konferencií sa to isté, s Monikou Benevou, lenže teraz tu máte silnú konkurenciu v podobe strany Republika, ktorá v podstate tiež tieto témy akcentuje. Nie, myslím si, my vôbec, ak si všimnete, a to prosím uznajte, pretože viem, že veľmi pozorne sledujete slovenskú politickú scénu. Nám veľmi záleží, aby téma napríklad spolužitia Maďarov a Slovákov nebola téma predvolebnej kampane. V tomto som verím, že s Viktorom Orbánom urobil kus dobrej roboty a pre mňa je najväčšia česť, keď Béla Bugár povedal, že nikto toľko neurobil pre príslušníkov maďarskej národnostnej menšiny ako vláda, v ktorej okrem inej sedel aj Smer. Tak ja to chcem pochváliť v prvom rade asi sám seba. No dobre, ale niekto mu to musel dovoliť, viete, okay. Zase bola nejaká možnosť. A pokiaľ ide o Rómov, musíte uznať, toto nie je téma, ktorú my teraz staviame v našom programe. Vy ste sa teraz pýtali, ja som na to odpovedal. Základný filozofický prístup je taký, ako som uviedol, toto nie je téma, ktorú my stávame dopredu vôbec, ani o tom nehovoríme. Takže to prenecháte tej republike. Nie, my to nechceme nikomu prenechávať, ale nie je to dominantná téma, na ktorej by Smer chcel získavať nejaké percentá. Toto je téma pre Matoviča. Ten chodí, ten ich korumpuje, ten im ponúka všelijaké veci. Takže ja si myslím, že ak tu niekto chce ukradnúť tému Rómov, tak je to predovšetkým Matovič. Včera v tomto kresle sedela Monika Beňová, ja som spomínal tú Republiku. Ona sa vyjadrila už dávnejšie, že už pri náznaku nejakej spolupráce Smeru sociálnej demokracie a Republiky odíde zo strany.
Budete takýto vývoj riskovať v prípade, ak by sa vám naskytla možnosť vytvoriť vládu aj s republikou? My sme včera na tom stretnutí s veľvyslancami EÚ, NATO a Veľkej Británie a Spojených štátov mali aj Moniku Beňovú. A myslím si, že my máme v tomto všetci úplne jasno v smere vrátane Moniky, pretože sme konštatovali všetci traja spoločne aj s Jurajom Blanárom. Sú tri základné východiska alebo piliere, ktoré budú určovať našu spoluprácu s inými stranami. A to je proeurópske, prosociálne a silne protifašistické. Takže nemá dnes zmysel vôbec sa baviť o tom, že ktorá politická strana bude alebo nebude spolupracovať so Smerom po voľbách. Myslím si, že prirodzene sa patrí povedať, že najlepšie by bolo, keby to bol Smer a Hlas. Keby mal Pellegrini rozum, tak dohromady môžeme urobiť 40% a nepotrebujeme žiadnu tretiu stranu na zostavenie vlády, ale Pellegrini má stále pocit, že to treba ťahať od smeru ďalej. Pokiaľ ide ostatné strany, ja si neviem predstaviť, pán redaktor, že by sme my išli s niekým a baviť sa s niekým, kto bude tvrdiť, že holokaust nebol. Alebo že treba zrušiť Slovenské národné povstanie ako štátny sviatok. Alebo by niekto prišiel a povedal, poďme zrušiť zákonník práce, minimálnu mzdu, poďme zrušiť príplatky za prácu v noci. Alebo by niekto povedal, poďme robiť referendum o vstupe do Európskej únie, poďme vystúpiť z Európskej únie. Toto sú rozhodujúce momenty, ktoré budú určovať, s kým budeme a s kým nebudeme spolupracovať, ale ja nepatrím medzi tých, ktorí by niekoho vylučovali a to je taká móda, že čím menšia strana, tak tým viacej politických strán vylučuje. Tak s tým Hlasom ste povedali teraz pomerne zaujímavú vetu, pretože ja mám skôr dojem, ako keby ste sa aj vy chceli odlíšiť od toho Hlasu. Nehovoríte to, čo hovoria oni. Oni hovoria zase úplne niečo iné. Ale s tým celkom nesúhlasím, pretože v sociálnych témach my voláme Hlas, že ozvena Hlasu. Pretože alebo ozvena Smeru ich voláme my pracovne u nás. To už je dosť typické a tradičné, že oni si počkajú, čo povieme a potom to spracujú v nejakej inej podobe. Ale to teraz nie je podstatné. Ak máme rovnaký názor na sociálne otázky, tak nás to teší. My sa nechceme od nikoho odlišovať. My sme autentická sociálna demokracia slovenského typu. Viete, že som použil, keď tu boli nemeckí sociálni demokrati, výraz, že my sme taká rustikálna sociálna demokracia, že venujeme sa tým domácim témam. Ak to Pellegrini vidí tam pri tom Bruseli, prosím, je to jeho riešenie, je to jeho rozhodnutie, ak si myslí, že tieto viac menej liberálne témy, ktoré prináša európska ľavica, sú pre neho atraktívne, tak je to jeho legitímne právo, aby s nimi pracoval. Ja iba hovorím to, že ak by bol reálny záujem zo strany Hlasu vytvoriť stabilnú vládu, tak presne vedie, čo majú robiť. A v takom prípade by Smer a Hlas získali 40% dohromady. Otázka je, či to chcú. No. Tak otázka je potom personálna v prvom rade. Kto s kým a ako ďalej. To by sa muselo naozaj potom až do tej mikroúrovne zrejme dojednať, pretože tam sú vyjadrenia, že napríklad s vami by v tej vláde nesedel predseda Hlasu a tak ďalej. A predsa len na ničom sa zhodujete? Takéto vyjadrenia som ja ale nikdy nemal. Ja som si nikdy nekladol žiadne personálne podmienky. Pán redaktor, prepáčte. No ale tak, Peter Pellegrini, hej. Dobre, jednu takú vetu, ak dovolíte. Pamätám si rok 2016, keď sme skladali vládu Slovenská národná strana, Most Híd a Smera. Sme prišli na rokovanie ako víťazi volieb a kolegovia, ktorí sedeli za stolom, ešte tam bol vtedy aj pán Prochádzka za sieť. Fico a Kaliňák nebudú vo vláde, tak hovorím, tak dovidenia. A bolo po pol hodine pochopili, že to sú nezmysly. Nemôžete, a toto je podľa mňa aj tak, aby som povedal, nepripravenosť Petra Pellegriniho, nemôžete vylučovať predsedu inej politickej strany, pretože úloha predsedu politickej strany je tak silná v slovenskom politickom systéme, že keď vylučujete predsedu, vylučujete celú politickú stranu. A to by ako vyzeralo, keby som ja teraz povedal, že ja s Pellegrinim v živote sa, ja neviem, nestretnem a nebudem s ním spolupracovať. Takéto podmienky sú smiešné. Tak ono sme už mali vlády, kde nesedeli predsedovia politických ale strán. Ale neboli to podmienky. Počkajte, no. Ja mám napríklad, a to je veľkosť, prepáčte, teraz sa budú mnohí hnevať ľudí, keď sme rokovali o zostavení vlády HZD, Slovenská národná strana v roku 2006, pán Mečiar a pán Slota prišli sami a povedali, chceme uľahčiť vznik vlády, nemáme záujem na žiadnych exekutívnych pozíciách. A to nebolo tak, že som došiel ja ako predseda strany Smeru a povedal som, pán Mečiar, pán Slota, ty nebudete vo vláde. To takto naozaj za nás nikdy nefungovalo. Mm-hmm. Čiže ja si stále myslím, že potenciál Smeru Hlasu je na 40%, ale veľmi záleží, či to chce strana Hlas. Zdá sa, že to nechce, pretože tie 40% spolu neurobíme. No, samozrejme, tie voľby ešte sú pred nami. Jeden bod máte zhodný s Hlasom sociálnou demokraciou. Chcete presadiť návrat štátu do slovenskej energetiky. Nedávno ste v tomto zmysle dávali vyjadrenia Peter Pellegrini rovno pred atomovou elektrárňou Mochovce.
No ale kde na to chcete vziať v nasledujúcom čase? Očakáva sa skôr šetrenie, očakáva sa uťahovanie si opaskov, naozaj odkupovať veľké energetické podniky, to stojí veľa peňazí. No predovšetkým, aby sme tu neplašili ľudí, pretože oni tu zdrancovali a zničili verejné financie táto vláda. Viete, že máme verejné financie v katastrofálnom stave. No, aj keď ten deficit vyzerá celkom fajn, čo sme videli zase na poslednej tlačovej konferencii. Dobre, a prečo je ten deficit taký fajn? No vidíte, deficit je nižší preto, lebo vybrali 1,5 miliardy ľudí naviac na zdražovaní a 750 miliónov eur neminuli pri kofinancovaní európskych fondov. Takže ja byť nimi, tak som radšej ticho, pretože zabránili preinvestovanie obrovských miliárd a ožobračili ľudí 1,5 miliardy a teraz sa tvária, že majú nejaké 2% deficit. Ale k tomu podstatnému. My sme, aj tu hovorím, že to je taká ozvena Smeru, čo hovorí Hlas, pretože máme vlastné skúsenosti. My sme vrátili do rúk štátu Transpetrol. Vrátili sme do rúk štátu napríklad kompletne najväčšiu vodnú elektráreň, ktorá vyrába 10% elektrickej energie Gabčíkovo. Áno, platí a my hovoríme to isté. Ak by sa vyskytla podmienka, pán redaktor, že sa k nejakým sprivatizovaným strategickým majetkom môže Slovenská republika dostať, má význam do toho investovať. Ale nie je tak, že pri privatizácii štát dostal za tento majetok 5 a teraz ten súkromný vlastník, ktorý to by vracal naspäť štátu, chce za to 1000. To jednoducho nejde. To má význam len vtedy, ak sa vrátite naspäť k privatizačnej cene, pretože nemám pocit, že by tí zahraniční majitelia nejako extra špeciálne rozvíjali tie energetické podniky, tie najvýznamnejšie minulosti, ktoré tu boli. Napríklad, keď SPP patrilo Francúzom a Nemcom, vôbec do toho neinvestovali. Im to vyrabovali a odišli prečo tady, ale predali to potom a ďalšie firmy. Ale pýtali za to obrovské peniaze. Áno, štát sa musí aktívnejšie vložiť do energetiky. Som veľký zástanca výstavby nového jadrového bloku v Jaslovských Bohuniciach. Ak by takáto možnosť bola, treba do toho ísť. Ja som veľmi rád, že to bola moja vláda, ktorá rozhodla o dostavbe 3. a 4. bloku v Mochovciach. Tretí blok sa rozbieha, štvrtý blok otázka času. Ja si myslím, že treba využiť infraštruktúru, ktorú máme v Jaslovských Bohuniciach a uvažovať o tom, že čo s jadrom ďalej. Pretože, a povedal som to včera aj veľvyslancom Európskej únie, ak bude Smer vo vláde, my budeme automaticky vetovať návrh Nemecka, aby sankcia voči Ruskej federácii bola aj v zastavení civilného jadrového programu. To by znamenalo pre Slovensko, že síce máme ruské reaktory, ale nemohli by sme používať ruské jadrové palivo, čo je katastrofa pre nás. Je to hrubé poškodenie slovenských národných záujmov. S týmto by sme určite nesúhlasili, ale výstavba bloku má význam. Otázka ale za čo, pán predseda? Naozaj tých peňazí nemáme veľa, požičiavať si už veľmi nemôžeme, ten dlh je rekordný, tak historický. Toto ale toto kladte, tieto otázky pánovi Hegerovi a ďalší, pretože zadlžili krajinu brutálne. Čísla, pokiaľ išlo verejný dlh za naše vlády, boli pod 50%, 48-49%. Teraz sme presiahli všetky sankčné pásma a majú šťastie, že sú odvolaní. Lebo keby neboli odvolaní, tak podľa ústavného zákona musia požiadať o dôveru vo vláde. Naša odpoveď na toto je nasledujúca. Konsolidácia verejných financií, ku ktorej musí prísť v nasledujúcom období, musí byť pomalá a rozumná. Cieľom našej politiky, pán redaktor, nie sú čísla. Cieľom politiky Smeru nie je deficit 2% alebo nejaké iné číslo. Našim cieľom je zvýšená životná úroveň. Za posledné 3 roky sme stratili 8% z priemernej životnej úrovne Európskej únie. Prepadli sme sa v chudobe. Prepadli sme sa vo verejných financiách. Prepadli sme sa vo všetkom. 3 roky túto krajinu doslova zdevastovali. Preto návrat nemôže byť taký, že ľudia, zabudnite na pomoc, my teraz ideme riešiť čísielka, aby sme boli pekní, krásni a voňaví. Dobre, ale tak toto nemôže fungovať. Byť také, že budeme míňať trikrát viac. Nie, to ja nehovorím, že sa bude trikrát viac míňať, ale sú parametre ako napríklad, že Smer nebude súhlasiť s navyšovaním zbrojných výdavkov. Napríklad. A sme doma. Pretože tak tam máme záväzok 2%. No ale začína sa objavovať názor, že by bolo treba zvýšiť toto na 3%, čo my automaticky by sme vetovali, keby k tomu prišlo. Ešte raz, aby sme si rozumeli. Cieľom našej politiky nie sú čísla. Tak ako sa teraz vychaloval Heger, potom čo ožobračilo 1,5 miliardy ľudí na zdražovaní a nefinancoval európske fondy, my sa z tohto nebudeme vytešovať. My si myslíme, že tá konsolidácia musí trvať niekoľko rokov, musí byť postupná.
A ani nech nejde za mnou nejaký novinár a nech sa ma nepýta, že kedy bude ten vyrovnaný rozpočet. Však my sme boli už blízko pri vyrovnanom rozpočte a ste nám vyčítali deficit 0,1-0,2%. Minulý rok to bolo niekoľko percent, tento rok to bude niekoľko percent a nikoho to netrápi. Takže znovu žiadne čísla. Životná úroveň musí byť základný ukazovateľ úspešnosti politickej strany. 0,1 alebo 0,2% deficit ste nikdy nemali. Bolo to cez 1%, ak si správne spomínam, vždy počas vašej vlády, aj v tých najlepších časoch. To je to zase, za čo kritizujú vás, že ste tie lepšie časy nevedeli lepšie využiť. A to vždy tak je, samozrejme, že keď pravica vládne, tak sa vyhovára na všetko možné. Keď vládne ľavica, tak je najhoršia na svete. Ja si myslím, že my sa za výsledky, pokiaľ ide o približovanie k životnej priemernej úrovni Európskej únie, hanby nemusíme, lebo sme sa výrazne priblížili k priemeru. Za naši čas ten sebe už boli niekde na úrovni okolo 78-79% a dnes sme pod 70%. A kto sa pýta Hegera, Čaputovej, Sulíka, Boseho, že čo ste tým pre Boha za 3 roky dorobili? Nikto sa ich na nič nepýta, absolútne na nič. Takže vy ste sa ma pýtali na konsolidáciu, ja odpovedám, tá konsolidácia bude veľmi opatrná, tak, aby neviedla k ďalšiemu znižovaniu životnej úrovne ľudí. A umožňovala vstup štátu do strategických podnikov? Napríklad my v iných oblastiach, ako je výstavba diaľnic, ako je výstavba nemocníc, pripúšťame PPP projekty. Bola to moja vláda, ktorá jediná úspešná dokázala zrealizovať úspešný PPP projekt, teda to je to partnerstvo súkromné a verejné pri R1, to bol mimoriadne úspešný projekt. A prečo by sa nemohli stavať nemocnice v PPP projektoch? Však pacientovi to jedno, do akej nemocnice príde. On chce mať peknú, voňavú nemocnicu s dobrými lekármi, on nerieši vlastnícke štruktúry k tej nemocnici. Prečo nestavať? No však, dobre, a prečo? Kedy si tie vlastnícke štruktúry dosť vádili, čo sa týka zdravotníctva, dávali ste návrh na obmedzenie zisku zdravotných poisťovní a tak ďalej. Úplne sme niekde inde. Ja teraz hovorím o verejnom a súkromnom partnerstve pri výstavbe diaľnic a pri výstavbe infraštruktúry zdravotníctva. To je úplne niečo iné. Vy hovoríte o zdravotnej poisťovni. Zdravotné poisťovne, to je úplne iná téma. To je otázka zisku. No, kritizovali ste aj v minulosti, že si vyberali ako keby čerešničky z toho zdravotníctva. No, to je zisk. To je zisk. Lekárenstvo, testy. Áno, to naďalej platí. Ale pokiaľ máte súkromné a verejné partnerstvo, tak sa týmto zásadným chorobám môžete vyhnúť, že by diagnostika, všetky tie labáky a ostatné veci boli pod kontrolou štátu. To sa dá všetko v rámci PPP zabezpečiť. Ako sa počúvalo veľvyslancom Spojených štátov amerických, Veľkej Británie a Európskej únie na tom stretnutí, ktoré ste spomínali, že v zahraničnej politike chcete presadzovať suverénnu zahraničnú politiku Slovenska. Ono zároveň chcete zostať v Európskej únii i NATO. Nehovoria vám oni niečo také, že to už má byť spoločná politika Európskej únie, NATO, už teda keď sme ich členmi a nie suverénna naša? Viete, ja by som bol nerád, keby nás tu niekto vychovával ako malé deti. Ja si pamätám zasadnutia Európskej rady, ktoré začínali vždy tak, že sme čakali hodinu, lebo sa stretol francúzsky prezident s nemeckou spolkovou kancelárkou. Potom nám oznámili výsledky rokovania a Európska rada dopadla presne tak, ako sa dopadli Nemci s Francúzmi. Sebavedomá suverénna politika sa musí vrátiť. Slovensko je dnes absolútne bez akejkoľvek vlastnej suverénnej politiky zahraničie, je područie Európskej únie. A Európska únia je v totálnom područí Spojených štátov. Keby ste videli to, stretnete s tými veľvyslancami, tak jednoznačne to celé riadil americký veľvyslanec. Bolo evidentné, že Európska únia nie je schopná prísť nejakými vlastnými názormi. Preto ja mimoriadne vítam, čo hovorí francúzsky prezident Macron. Hovorí o strategickej autonómii Európskej únie v zásadných otázkach. Musíme sa otrhnúť od tej dominancie Spojených štátov amerických. Takže suverénna politika Európskej únie alebo Slovenska? Ako to... Áno, máte 3 stupne. Každá krajina, ktorá je členským štátom Európskej únie a nám na členstvo Európskej únie záleží, samozrejme má predovšetkým záujem na spoločných európskych cieľoch, ale sú aj individuálne národné záujmy, ktoré súčasná vláda vôbec nepresadzovala, len pritakávala. Viete, oni boli šokovaní z nás. My zrazu hovoríme iné názory. My hovoríme, že no, my nebudeme dodávať zbrane na Ukrajinu. Povedal som, že budeme vetovať napríklad sankciu, ktorá by zakázala dovážať jadrové palivo. Povedali sme americkému veľvyslancovi, ďakujeme pekne, my žiadne vrtuľníky Vipery nepotrebujeme. To je výmysel Nadia alebo neviem koho iného. Čiže musia si zvyknúť, že budeme hovoriť tak, ako sme to hovorili v minulosti, vlastné názory. Zoberte si, ako sme zastavili migračné kvóty povinné, keď som vetoval rozhodnutie Európskej rady. Ako sme vrátili vojakov z Iraku naspäť na Slovensku. Potom je to úroveň Európskej únie, kde Európska únia nemôže byť vo vleku Spojených štátov. No tam sa nás chceli kedysi dostať dokonca do jadra Európskej únie. Ale to stále platí, prosím, ale my sme dosiahli najvyššiu formu európskej integrácie, aká sa dá. Sme v Schengene,
máme euro a samozrejme sme členským štátom Európskej únie. Česká republika nedosiahla taký vysoký stupeň európskej integrácie, lebo nie je v eurozóne. Ani Maďari nie sú v eurozóne a nie sú ani Poliaci v eurozóne. A my len konštatujeme, že Európska únia si musí na niektoré otázky odpovedať sama a musí presne povedať, čo jednoducho chce. Všimnite si napríklad otázke nejakého mierového plánu pre Ukrajinu. Je to možné, aby sa z Európskej únie, ktorá je mierovým projektom, stala vojenská zásobovacia organizácia? Jediný plán, ktorý Európska únia má, je plán zásobovania Ukrajiny zbraňami. Presne to, čo chcú Spojené štáty. My si vážime euroatlantickú reláciu, to znamená vzťahy so Spojenými štátmi. Ale nemôže to byť tak, že čo povie stričko sám, urobí potom Brusel a potom to urobí Heger s Čaputovou. No dobré, ale tak máme v súčasnej situácii inú možnosť, ako podporiť napadnutého, robiť sankcie voči agresorovi? Toto bola obrovská téma včera na stretnutí. A keď som im položil nasledujúcu otázku, tak všetci zostali ticho. Dámy a páni, čo urobíte o 2 roky? Keď bude o 500 000 viac mŕtvych ľudí na Ukrajine, aj z ruskej, aj z ukrajinskej strany. Vy viete, že Rusko sa ani o milimeter nepohne, pokiaľ ide o momentálne pozície. Čo potom urobíte? Budete spokojní, že máte o 500 000 mŕtvych viac? Ja sa bojím niečoho iného. A hovoria to mnohí analytici, že pokiaľ ide Ukrajinu, Ukrajina môže byť v tejto vojne o rok, o dva úplne zničená. Sú mnohí, a ja patrím medzi nich, ktorí tvrdia, že keby sa teraz zastavili vojenské operácie a začalo sa reálne rokovať o miery, tak podstatne viacej dosiahnu strany v tých kompromisoch mierových, ako dosiahnu o rok alebo dosiahnu o dva roky. Je nezmysel domnievať sa, že jadrovú veľmoc môžete poraziť v konvenčnej vojne. Je nezmysel domnievať sa, napriek tomu, že Krym bol prevzatý v porušení medzinárodného práva, to sme my predsa konštatovali. A vy si myslíte, že Rusko vráti Krym naspäť Ukrajine? Prosím, buďme reálni. Tak je to veciach. Požiadavka troch premiérov stredoeurópskych, pána Hegera, Morawieckého a Fialu. Aby som sa týka porážky jadrovej veľmoci v konvenčnej vojne, mali sme tu Afganistan, mali sme tu Vietnam, tam boli tieto krajiny porazené a mali jadrový arzenál. Uvedomte si, že nemôžete porovnávať Vietnam pre Boha s tým, čo sa momentálne deje na Ukrajine. Na Ukrajine je to lokálny konflikt. To každý uzná. To je lokálny konflikt a preto India, Čína, Latinská Amerika hovoria, neotravujte nás tým, vyriešte si ten lokálny konflikt v Európe a dajte nás tým svätý pokoj. Podstatná časť sveta má úplne iný názor na tú vojnu na Ukrajine, ako majú Spojené štáty alebo Európa. Tu je nejaký politický cieľ, že poďme zničiť Rusko a poďme na tom cieli pracovať. Nemôžete mi zobrať ten názor, ak som za mier. Nie je predsa možné. Ak my hovoríme o okamžitom miery, okamžitom zastavení zabíjania, že ja som v podstate extrémista a ten, čo hovorí o vojne, ten je mierový aktivista. Ja som od veľvyslancov včera počul len tri slova. Vojna, vojna a vojna. A ja hovorím mier, mier, mier. Tak teraz čo? Ja mám byť extrémista a oni sú mieroví aktivisti. Myslím si, že teraz je v stávke celá Ukrajina. Ešte rok, dva bude takto pokračovať vojna na Ukrajine. S týmito hlúpými rozhodnutiami Západu. Tá Ukrajina môže byť definitívne ako celok ohrozená. V tejto situácii ešte stále má Ukrajina za čo bojovať. Prosím vás, nespomínajte mi ten trápny článok, ktorý podpísal Heger v tých amerických novinách. To je tak trápne. Ten človek netuší, o čom hovorí a viete, čo tu teraz ide? Oni jednoducho si uvedomujú. Oni si uvedomujú. Ja hovorím o Hegerovi, nebudem komentovať, nech si podpisuje samozrejme český premiér a poľský, čo považuje za správne, lebo sú suverénni premiéri. Problém je v tom, že v Spojených štátoch je tak silná už agenda protivojnová. Keď počúvate prezidenta Trumpa, počúvate ďalších, to hovoria veľmi jasne, ako to celé vzniklo, ako bol Majdan v roku 2014 na Ukrajine podporovaný ministerstvom zahraničných vecí, že začínajú používať takýchto strelcov, ako je Heger, a vytvárajú dojem, že však počkajte, to nie, že to je len takto, títo sa tu boja. To ten Heger je od strachu celý, že nedaj Bože, ruské tanky sa zastavia na slovensko-ukrajinských hraniciach. Ten Heger, ktorý sa chváli tým, že Rusi nie sú schopní dobiť okresnú cestu, nie sú schopní dobiť nejaké malé okresné mesto, bude tárať a strašiť celý svet, že snáď pre Boha ruské vojska prebehnú cez Slovensko, celú západnú Európu a skončia pri Atlantickom oceáne. Nebláznime. No, ja trápne. Som tam skôr čítal to, že Ukrajinci by znovu mali získať späť Krym a že by sa mali opäť ustaliť vo svojich pôvodných hraniciach. Ale veci stanúme reálne ciele. Ešte raz. Kto verí? A túto otázku som postavil včera veľvyslancom, ani jeden z nich tomu neveril. Kto verí, že Krym sa niekedy môže vrátiť na okno? Nikto. Tak nestavajme si vzdušné zámky, ktoré nemôžu fungovať. Postavme to, čo dnes chceme rokovať, na reáliách. Tie reálie sú také, aké sú. Nedá sa poraziť jadrová veľmoc, bude to veľmi ťažké.
A včera sa nahnevali na mňa veľvyslanci, keď som povedal takú vetu obrazne. No nech sa páči, tak bojujte do posledného Ukrajinca. No, to sa jednoducho môže stať. Tam vznikla aj otázka, ja si myslím, že už pomerne často zodpovedaná, ale predsa len vy ste za vstup Ukrajiny do Európskej únie a NATO? Áno, nie, počkajte. Pokiaľ ide o Európsku úniu, sme to povedali 100-krát a veľmi presne. Každý členský štát, alebo každá krajina Európy má právo vstúpiť do Európskej únie, ak spĺňa podmienky. My sme pripravení Ukrajine pomôcť, pokiaľ ide o prípravu na vstup do Európskej únie. Ale odmietame politické gesto. Nemôžeme zobrať do Európskej únie krajinu len preto, lebo tam je teraz vojna a chceme im urobiť dobre. To by spôsobilo Európskej únie obrovské škody. Ukrajina sa musí pripraviť na vstup do Európskej únie. My podporujeme členstvo Ukrajiny v Európskej únie, ale je to nejaké obdobie, ktoré môže byť pomerne dlhé. Na to definitívne nie. Pýtam sa, kto dal Stoltenbergerovi právo rozprávať, že všetky členské krajiny NATO vítajú Ukrajinu v NATO. Na Slovensku takáto diskusia nebola. Zobrať Ukrajinu do NATO znamená tretia svetová vojna. A preto, a to sme včera veľvyslancom povedali veľmi presne, nehnevajte sa, ak bude Smer vo vláde, my nemôžeme súhlasiť s touto myšlienkou, že Ukrajina má byť členským štátom NATO. Najviac voličov sa údajne rozhoduje, koho bude voliť asi 2 týždne pred voľbami. Budete robiť predvolebnú kampaň počas letných mesiacov, alebo to necháte na september? Nie, ideme postupne. Sám ste povedali, že máme veľa teraz podujatí pri majových dňoch. Čaká nás potom koniec druhej svetovej vojny, potom ideme hneď svätého Cyrila Metoda, deklarácia zvrchovanosti, Slovenské národné povstanie, Deň ústavy Slovenskej republiky a končíme 30. Ideme stále, v podstate tá kampaň bude prebiehať, ale musíme sa prispôsobiť letu, pretože my by sme neradi otravovali ľudí na kúpaliskách a počas dovolenia. Takže tá kampaň v lete bude prispôsobená dovolenkovému tempu. A aký volebný výsledok bude pre vás úspechom, aký neúspechom? No, keď som hovoril pred rokom, že Smer má šancu dobehnúť Hlas a že chceme vyhrať voľby, tak niekto to považoval za nejaké vyjadrenia z nejakej sféry science fiction, ale naša ambícia je vyhrať parlamentné voľby. Percentuálne je vyhrať. Hovorím to so všetkým rešpektom k ľuďom, čo by nám potom umožnilo sa ľahšie pohybovať pri prípadnom zostavovaní vlády. Ale pripúšťam, že aj keď vyhráme percentuálne voľby, tak môžeme ísť do opozície. Ale znovu pripomeniem aj druhú vec. Ak by Smer vyhral voľby percentuálne a by sa Hlas rozhodol zostaviť vládu, o čo sa aj pokúša s progresívnym Slovenskom, so Saskou a s podobnými stranami, tak my si sadneme, zoberieme si pukance, zoberieme si kolu a počkáme si 2 roky na dominantný výsledok. Možno podobný ako v roku 2012. To znamená, ak by ste nevyhrali tie voľby, bol by to neúspech? Nie, tak by som to nestával. My sme predsa boli postavení v roku 2020 pred hotovú vec. Za mnou boli kolegovia z Hlasu, ktorí mi hovorili, keď odchádzali. Robert, buď kľudný, my v Hlase urobíme 25%, možno 30%, vy možno budete mať 5%, tak sa potom o vás nejako postaráme. Tak pre nás bude určite úspech to, ak náš výsledok sa bude pohybovať medzi prvým a druhým miestom. Tam niekde by som považoval tento výsledok za úspešný. Uvedome si ďalšiu vec, že mojou povinnosťou po toľkých rokoch v politike je zanechať stranu dobrej kondície, finančnej kondícii, programovej kondícii. Príde obdobie, kedy bude výmena stráži v Smere. To ja zase nie som naivný v týchto otázkach. Preto zakotviť Smer na slovenskej politickej scéne. Prežili sme klinickú smrť, prežili sme úspešne a ja sa domnievam, že ak vydržíme toto tempo, ktoré sme nasadili, ak nás nepozatvárajú, lebo na tom ešte budú určite robiť, budú si vymýšľať krížom, krážom, čo budú môcť, tie manipulácie trestných konaní budú pokračovať ďalej, tak my si veríme, že by sme percentuálne tie voľby, ale so všetkým rešpektom to hovorím, by sme mohli vyhrať. Tak uvidíme, čo nám najbližšie dni a mesiace prinesú. Pán predseda, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas. Ďakujem aj ja za pozvanie. Teatri. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Košický okresný úrad začínajú zaplavovať stovky povoľovacích konaní, ktoré potrebuje vybaviť štát pri stavbe priemyselného parku Valaliky a ďalšie očakávajú od automobilky Volvo. Na úrade však na to nemajú dostatok pracovníkov. Nových kvalifikovaných ľudí potrebujú nájsť do niekoľkých mesiacov.
Tam, kde bude stáť Industrial Park Valalíky, dnes robia hrubé terénne úpravy. Naďalej sa pracuje na skrývke ornice, zhutnení a odvodnení pozemku. Stále je však potrebné vyriešiť množstvo administratívy. Pokiaľ teda naozaj Volvo začne už s prípravou svojich stavebných povolení, tak ten počet sa ešte zdvojnásobí. Ako špecializovaný stavebný úrad bol určený okresný úrad Košice. Tam však na zvládnutie náporu žiadostí chýbajú desiatky ľudí. Najprv bol zaťažený odbor katastrálny, následne odbor životného prostredia, odbor pozemkovo-lesný, odbor opravných prostriedkov a tak ďalej. Takže je to fakt prepojené cez viacej odborov a následne musia byť posilnené všetky tieto odbory. Aj týmto problémom sa zaoberali na zasadnutí medzirezortnej skupiny pre strategické investície. Budeme na základe toho, čo tu zaznelo, dávať dohromady už konkrétnu syntézu, veľmi konkrétnu v tom, koľko tých miest má byť navýšených, aby v horizonte niekoľkých mesiacov sme to boli schopní zabezpečiť. Okresný úrad bude potrebovať financie na vytvorenie nových pracovných miest. Či a ako rýchlo sa podarí nájsť dostatočne kvalifikovaných zamestnancov, je však otázne. Pracovná ponuka platí len na 2 roky. Čiže samozrejme nie je to ľahké nájsť človeka, ktorý už je zaškolený, ale už je v tejto problematike pracovať. Spoločnosť Industrial Park Valalíky už v začiatkoch výstavby naráža na legislatívne prekážky. Riešia problémy s doručovaním a obštrukciami v konaniach. Zámerne sa snažia niektorí jedinci tento projekt prekaziť, takže budeme robiť všetko preto, aj v prípade, že to nebude možné riešiť usmernením metodickým, ako to úrady majú robiť, aj návrhom zmeny legislatívy, ktorá zabráni obštrukciám v týchto konaniach. Štát zatiaľ podpísal zmluvu s jediným strategickým investorom, automobilkou Volvo. Tá plánuje o 4 roky začať v priemyselnom parku vyrábať elektromobily. Katarína Cimborová, TA3. Tak, v takých zábavnejších programoch sa tomuto hovorí jeden Čehy, druhý Hota, keďže tu máme obrovskú investíciu, ale málo úradníkov na to, aby ju spracovali. Takéto problémy sú naprieč nášho štátu a Slovenskej republiky pomerne časté. Vyskytujú sa aj v samosprávach. No a práve Najvyšší kontrolný úrad sa snaží takéto nedostatky vypátrať. Ja som veľmi rád, že našim hosťom je Ľubomír Andraši, predseda Najvyššieho kontrolného úradu. Dobrý večer. Pekný večer a ďakujem za pozvanie. Pán Andraši, dnes ste predstúpili pred poslancov Národnej rady. Dúfam, že sa nemýlim. Čo ste im priniesli? Čo ste im povedali? Priniesli sme im zaujímavý dokument. Priniesli sme im správu o výsledku kontrolnej činnosti najvyššej autority v tomto štáte z hľadiska externej kontroly za predchádzajúci rok. A musím povedať, že sme vystavili nielen súčasnej, ale aj tým predchádzajúcim vládam vysvedčenie za to, ako si plnili svoje domáce úlohy, ako si plnili svoje strategické ciele z hľadiska rozvoja v oblasti dopravy, zdravotníctva, vzdelávania. Ale taktiež sme im povedali o tom, ako my vnímame, ako Najvyšší kontrolný úrad vníma udržateľnosť verejných financií, ako dodržiavame pravidlá, ktoré máme zadefinované v rozpočtových pravidlách, teda že budeme programovo rozpočtovať a teda nebudeme verejnosti hovoriť len to, ako chceme míňať a na čo chceme použiť štát verejné prostriedky v tom konkrétnom kalendárnom roku, ale akú máme víziu, predstavu na nadchádzajúce minimálne 2 roky. To je také nejaké vysvedčenie, a kto dostal jednotku, kto dostal peťku, či takto sa to nedá hodnotiť? Myslím si, že ak by sme vystavovali vysvedčenie, ako dostávajú deti v škole a hovorili by sme, že ten má jednotku a ten peťku, tak by sme veľmi plávali po povrchu. Tak jednoducho sa nedajú hodnotiť politiky. Ak sme napríklad hodnotili verejné politiky v oblasti dopravy, tak nemohli sme hodnotiť len to, čo robí súčasný minister Doležal, ale museli sme sa pozrieť na to, ako si Slovenská republika, ako si rezort dopravy zadefinoval strategické ciele minimálne od roku 2014 do roku 2021-2022 a teda zhodnotili sme to, čo robili predchádzajúci ministri, ale aj súčasní. A tam spravidla konštatujeme, že buď dosahujeme ciele, buď dosahujeme výsledky, ktoré sme si povedali na začiatku, alebo to nefunguje správne, je potrebné urobiť korekcie, lebo práve kontrola vám má pomáhať robiť korekcie a dať odpoveď na otázku, či kráčate dobrou cestou. Takže v takej bežnejšej občianskej reči, či tá cesta stojí alebo nestojí, či bola zrealizovaná v termíne a či stála toľko, koľko stáť mala na začiatku. Že
A možno, že pán redaktor, ani nie tak len to, že či tá cesta stojí, či stála toľko, koľko sme si zadefinovali na začiatku, ale že či aj peniaze, ktoré sme na tento účel vyčlenili, či boli použité efektívne, či sme vďaka verejnému obstarávaniu, vďaka súťaži vygenerovali lacnejšie dodanie tejto cesty a ak sme aj získali napríklad lacnejšie dodanie cesty, či sa to neprejavilo na jej kvalite. Či napríklad vďaka tomu, že sme zle manažovali projekt, napríklad výstavby diaľnice D1 na východ Slovenska z Bratislavy. Takže či vďaka zlému manažovaniu, vďaka tomu, že sme nedokázali využiť európske zdroje, že či práve vďaka tomu neprichádza Slovenská republika o významné, či už národné, alebo európske financie. Tak najdrahšia diaľnica je tá, ktorú nepostavíte, pretože tie ekonomické prínosy diaľnice sú samozrejme obrovské. Dobre, tak zostaňme teda v tej doprave. Vy ste kontrolovali najmä jej stratégiu, už ste to spomínali. Môžeme tu vôbec hovoriť o nejakej stratégii? Môžeme hovoriť, pretože Slovensko má stratégiu riešenia významných dopravných infraštruktúrálnych projektov, ale čo sme skonštatovali na základe hĺbkovej kontroly, tak sme povedali, že napriek tomu, že máme stratégiu, nemáme akčné plány, nemáme merateľné ukazovatele, nevieme prioritu jednotlivých dopravných projektov a potom máme výsledok taký, že zo 133 projektov, ktoré nám vychádzajú z danej stratégie, sa nám podarilo od roku 2014 do roku 2021 zrealizovať len 20. Teda veľmi smutný výsledok. Ak sa pozrieme na železničnú infraštruktúru, ak sme teda v tom segmente dopravy, tak pri železničných projektoch sme mali zadefinovaných 78 cieľov konkrétnych aktivít a z hľadiska tých 76 projektov sme dokázali zrealizovať ani nie 6. Teda toto je odpoveď, že síce my si napíšeme pekné stratégie, my si tam zadefinujeme veľmi zaujímavé aktivity, ktoré chceme v nadchádzajúcich 3 alebo 5 rokoch realizovať, ale výsledok je taký, že po 5 rokoch konštatujeme, že síce sme vedeli, čo chceme dosiahnuť, ale sme to nedosiahli, lebo sme to zle manažovali, lebo sme na to nemali dostatok verejných alebo štátnych finančných prostriedkov. Spomínali ste diaľnicu D1, tam sú ešte niektoré úseky nedopracované. Konkrétne ste sa ale venovali úseku Ivachnova-Hubová a hovoríte, že tam môžeme prísť o 19 miliónov eur. Prečo? Hovoríme najmä o dvoch stavbách v rámci tejto cestnej infraštruktúre. Hovoríme o tuneloch. Je to asi také prívetivé k Slovensku, že najväčšie problémy v rámci budovania významnej cestnej infraštruktúry sa začínajú a končia pri tuneli. Práve aj tunel Hubova-Višňové, ale aj lietavská lúčka Dubna-Skala. Tak v týchto oboch prípadoch zlyhal manažment týchto projektov. Absolútne tam absentoval stavebný dozor. Realizovali sa tam práce, ktoré sa ani v rámci projektov nemali realizovať. Zlyhávala tam Národná diaľničná spoločnosť z hľadiska zadávateľa úloh pre konzorcia, ktoré tieto stavby realizovali. A prichádzame nielen o tých 19 miliónov, ktoré strácame práve preto, že nedokážeme dokončiť tieto dopravné projekty do konca tohto roka. Teda nevieme ich vyfinancovať z peňazí, ktoré mala Slovenská republika k dispozícii z európskych zdrojov. Ale my tam prichádzame aj o iné benefity, o ktorých ste, pán redaktor, rozprávali na začiatku, že ak postavíte dopravnú stavbu, ak urobíte diaľnicu, tak to nie je len cena výstavby tej diaľnice, ale sú to aj tie vedľajšie benefity. A moji kolegovia, odborníci z Najvyššieho kontrolného úradu, kontrolóri, vypočítali, že práve vďaka tomu neukončeniu stavby prichádza Slovenská republika nielen priamo o 19 miliónov, ale prichádzame aj o tie vedľajšie benefity, ktoré sme vyčistili až na úroveň 30 miliónov eur. Tak keď spomínate tie manažerské zlyhania, prispeli podľa vás k omeškaniu týchto projektov. Poviete nám, ktorí manažeri to boli, ktoré projekty to teda konkrétne boli? Myslím si, že jasnú odpoveď na otázku, kto vám musí poskytnúť Národná diaľničná spoločnosť, pretože vedenie diaľničnej spoločnosti, vedenie ministerstva dopravy musí presne vedieť, že kto zodpovedal za daný konkrétny projekt. My napríklad v minulosti sme vykonali kontrolu na diaľničné mýto a kontrolovali sme to, ako sa naplnil cieľ, pre ktorý sme diaľničné mýto na Slovensku zavádzali a tým cieľom bolo generovať zdroje na to, aby sme rozširovali existujúcu cestnú infraštruktúru. Vďaka mýtu sme vybrali od vodičov, ktorí používajú diaľnice a rýchlostné komunikácie, ale aj cesty prvej triedy, viac ako 1 miliardu eur.
vďaka našej kontrole, vďaka tomu, že sme sa pozreli na to, ako účelne a efektívne tento systém funguje, sme museli skonštatovať, že viac ako polovica z vybraných zdrojov smerovala do súkromných kás, smerovala do súkromnej spoločnosti, ktorá tento systém vybudovala a prevádzkovala, a ani nie 150 miliónov eur sa použilo v rámci Národnej diaľničnej spoločnosti na naplnenie toho strategického kroku, a to je rozvoj cestnej infraštruktúry a rozšírenie existujúcej siete diaľničnej alebo rýchlostnej siete. Teda tam sme jasne povedali, že zodpovednosť za takto zle nastavený systém má vedenie rezortu dopravy z minulosti, má vedenie Národnej diaľničnej spoločnosti. Odstúpili sme tieto naše zistenia aj orgánom činným v trestnom konaní. Mali sme aj pred 2 týždňami rokovanie s vedením policajného zboru, kde sme sa informovali, ako ďaleko policajti postúpili pri najmä vyšetrovaní možného trestného činu, ktorý súvisí s porušením povinnosti pri správe cudzieho majetku. A tu v tejto chvíli už tie naše zistenia sú v rukách policajtov, a ak policajti dospejú do štádia, že to majú odstúpiť na súd, tak až súd rozhodne o vine alebo nevine toho konkrétneho predstaviteľa štátu v prípade mýtneho tendra. No, tak možno bude mať čo vysvetľovať vtedajší minister dopravy. Myslím, že v tom čase to bol pán Ľubomír Vážny. Predsa len na to som sa chcel tiež opýtať, či teda vaša činnosť má aj nejaké konkrétne dôsledky a či by ste nemali možno trošku aj väčší rešpekt ako inštitúcia, ak by ste naozaj mohli prísť aj so sankciami, ak by ste mohli pomenovať toho konkrétneho manažéra, toho konkrétneho úradníka, ministra, jedno štátneho tajomníka, ktorý teda podľa vás urobil manažerské zlyhanie. Asi mu ho nemôžeme vyčísliť v týchto veciach a v našej legislatíve asi takáto možnosť nie je. No ale povedať jasne, že teda on za to môže, a prípadne prijať nejakú sankciu, ktorá by mu povedzme zabránila v budúcnosti riadiť nejaké štátne inštitúcie alebo nejak inak pôsobiť v štátnom sektore. No tak možno, že by naozaj potom ten kontrolór mal väčší rešpekt. Myslím si, že Najvyšší kontrolný úrad je rešpektovanou inštitúciou. Berú naše kontrolné aktivity tí, ktorých kontrolujeme, veľmi vážne. Aj vďaka tomu, že sme nastúpili na nový trend, že kontrolujeme prijaté opatrenia, ktoré kontrolovaný subjekt prijal v rámci svojich kompetencií na základe našich odporúčaní, tak vytvárame verejný tlak. Aj dnešná diskusia, pán redaktor, tu je dôkazom toho, že pre politika je niekedy oveľa ťažšie znášať tie konsekvencie z hľadiska komunikácie, z hľadiska prezentovania jeho zlyhaní, ako keby sme mu napríklad udelili sankciu na úrovni 5 alebo 6 tisíc eur. To by niekedy s radosťou zaplatil, ak by jeho meno nebolo pertraktované v rámci médií, ak by nebolo poukazované na to, ako to zle manažoval. My sme vedeli presne zadefinovať zodpovedné osoby, ale musia sa s tým vysporiadať orgány činné v trestnom konaní, musia oveľa rýchlejšie konať súdy. Pred 5 rokmi sme odstúpili naše zistenia napríklad v rámci poľnohospodárskej platobnej agentúry. Dodnes sme sa nikde neposunuli, ale to nie je problém kompetencií NKÚ. Povedali sme, že napríklad prideľovanie dotácií v rámci Národného poľnohospodárskeho a potravinového centra v rámci MPPC je absolútne nehospodárne až na hrane zákona. Pretože ak vyplníte jednostránkový dotazník a na to dostanete 4,5 alebo 5 tisíc eur na jednu ošípanú, tak je to plýtvanie a až hazardovanie s verejnými financiami. Videli sme jednu takúto výzvu, ktorá takto skončila, ale myslím, že tam bol aj potom politický postih. Zaujímavú tému ste otvorili hneď na úvod vašej tlačovej správy, ktorá z toho stretnutia vyšla. Tam sa uvádza vaše konštatovanie, že u nás sa zmenilo trhové hospodárenie alebo trhové hospodárstvo na dotačné hospodárstvo. To znamená, že sme v podstate závislí na takých jednorazových finančných injekciách ako narkoman na dávkach. Presne takto sme zhodnotili fungovanie Slovenskej republiky nielen v roku 2022, ale minimálne v tom období ostatných 5 až 8 rokov. Aj napríklad situácia spôsobená s ochorením COVID-19, aj vojna na Ukrajine, ale aj dnes energetická kríza ukazuje, že vieme fungovať, mnohé podnikateľské subjekty vedia fungovať len vďaka tomu, že sa privatizujú verejné služby, že napríklad do služieb, ktoré majú výlučne charakter verejnoprospešný, napríklad vodárenstvo, vstupujú komerčné firmy, a tieto komerčné firmy žijú práve vďaka tomu, že občania majú povinnosť platiť poplatky
poplatky, alebo ak sa dostanú do ťažkej finančnej situácie, tak štát musí intervenovať prostredníctvom dotácií, aby tieto firmy zabezpečili napríklad dodávku pitnej vody pre obyvateľov tej alebo inej obce alebo mesta. Presne toto hovoríme napríklad aj v súčasnosti pri energetickej kríze, že my vymyslíme dotačný mechanizmus, ktorý ale nemá žiadne ciele, nemá žiadne merateľné ukazovatele. A keď hovoríme napríklad o situácii s covidom, tak sme zo štátneho verejného rozpočtu vynaložili na opatrenia napríklad v rámci prvej pomoci viac ako 2,5 miliardy eur. Dodnes nikto nezhodnotil, že či tá suma priniesla tie želané benefity. Či sa nám podarilo zastabilizovať ekonomiku, že či práve vďaka tým 2,5 miliardám sme dosiahli to, že sa nám výraznejšie nezvýšila nezamestnanosť. Tak na to tu máme vás. Tak budeme čakať na vaše konštatovanie v tejto veci. My sme v tejto veci už vyzvali, aj budeme vyzývať najmä napríklad vládu a aj Úrad pre reguláciu v sieťových odvetviach, aby konečne pristúpil k tomu, že by vyhodnotil napríklad cenu, ktorú dnes máme zaregulovanú a zastropovanú vo vzťahu k domácnostiam alebo iným odberateľom. Je absolútne neprijateľné, aby sme dnes vynaložili zo štátneho verejného rozpočtu viac ako 250 alebo 300 miliónov eur, ktoré smerujú k vyfinancovaniu vysokých cien energií za obdobia, ktoré boli vypočítané z augusta a septembra minulého roku, kedy práve špekulatívnymi operáciami na európskych trhoch sa tá cena dostala tak vysoko, že dnes musíme v štátnom rozpočte počítať so sumou takmer 6 miliard eur na to, aby sme vedeli vykompenzovať a vydotovať napríklad domácnosti. Ale len či vás potom neberú zase tí kontrolovaní ako takých generálov, ktorí prídu po bitke. Naozaj COVID, energetická kríza, tu za humnami vojna na Ukrajine. To sú naozaj veľké zásahy do plánovanej ekonomiky, aspoň teda tak, ako sme si ju my predstavovali a mali sme nastavené nejaké hospodárenie, tak to všetko zo dňa na deň sa zmenilo a asi sa nedá úplne v takejto situácii robiť ekonomická politika podľa učebnice. Určite nie. Aj napríklad v stanovisku k štátnemu rozpočtu pre tento rok sme povedali, že vítame intervencie štátu, ale tie intervencie by mali mať zadefinované jasné pravidla. Nemôžete regulovať a zastropovať cenu aj pre domácnosti, kde bývajú ľudia, ktorí majú nadštandardný príjem. Nemôžete povedať, že budete poskytovať príspevok napríklad na stravovanie žiakov aj pre rodičov, ktorých príjem vôbec nie je odkazaný na to, aby im štát pomáhal tým, že sa stravujú v základnej alebo v materskej škôlke. A my sme už napríklad povedali pri kontrole covidovej prvej pomoci, že áno, vytvorme mechanizmus, kedy musíme pomáhať, ale pretože pomáhame v neštandardných podmienkach, musíme mať dobre nastavený systém kontroly. Nie je možné, že polovica dotácií, ktoré smerovali z rezortu hospodárstva do podpory nájomného, tak boli dotácie, ktoré boli vyplatené v rozpore s pravidlom a až podvodné a dnes konajú v tom orgány činné v trestnom konaní. My dnes konštatujeme, že nie je možné, aby štát mal vo svojom rozpočte vyčlenenú sumu 6 miliard eur a aby sme dotovali energie, ktoré sú umelo držané nekonaním URSO na takej vysokej úrovni, na akej sú držané. Dnes tá regulovaná cena 198 alebo 199 eur už mala byť dávno zmenená, pretože cena, ktorá je dnes na trhu, je výrazne nižšia, ale len preto, že v rozpočte máme na to vytvorený balík peňazí, tak za zvláštnych okolností URSO a ani vláda v tejto téme nekoná. V tej správe, ktorú ste dnes priniesli poslancom, sa uvádza, že ste kontrolovali, ako ste spomínali, poľnohospodársku platobnú agentúru, bolo tam Slovenské národné divadlo, bola tam, myslím si, že Slovenská obchodná inšpekcia, zabudol som na niečo, ešte železničná spoločnosť. Na čo ste prišli? Kontrolovali sme viac ako 180 subjektov. Ja som spomenul tie najväčšie zrejme. A najväčšie zistenia sme smerovali do troch segmentov, ktoré sú pre verejnosť najpodstatnejšie, a to je segment zdravotníctva. Kontrolovali sme to, ako štát využíva informačné systémy na to, aby spoločnosť mala uistenie, že bezmála 8 miliard, ktoré tečú do slovenského zdravotníctva, že tečú tam, kde prinášajú najväčší benefit pre samotných občanov, teda pacientov. Preverovali sme rezort dopravy z hľadiska strategických dokumentov v oblasti nielen dopravnej infraštruktúry, ale aj modernizácie železničných koľajových vozidiel. Preverili sme vo viacerých segmentoch rezort životného prostredia, ako je naša krajina pripravená
pripravená na boj s environmentálnymi záťažami, ako vieme sa vysporiadať so skládkami, pretože nám hrozia súdne spory a veľké sankcie zo strany Európskej komisie, ale vykonávali sme aj kontroly napríklad v menších subjektoch pri Slovenskom národnom divadle, pri Slovenskej obchodnej inšpekcii, ale aj napríklad v spomínanom MPPC a spoločný menovateľ alebo ukazovateľ pre tieto menšie organizácie je ten, že tieto príspevkové organizácie trpia na to, že dostávajú veľmi málo peňazí na začiatku kalendárneho roka. Počas roka sú odkazané na rozpočtové opatrenia, ktoré častokrát nemajú logiku a absentuje v rámci týchto organizácií vnútorný kontrolný systém a mnoho chýb, ktoré identifikovali a odhalili moji kolegovia kontrolóri, tak by vôbec nemuseli odhaliť, ak by predtým v rámci týchto organizácií fungoval systém vnútornej kontroly a predišli by sme nielen plýtvaniu, ale predišli by sme aj tomu, že sme viacero našich zistení museli odstúpiť nielen orgánom činným v trestnom konaní, ale odstupovali sme napríklad na správne konanie ministerstvu financií či úradu vládneho auditu. Viem si predstaviť, že tá vnútorná kontrola je zložitá pre mnohé organizácie, najmä z personálneho hľadiska, vyčleniť na to ľudí, urobiť tam niečo ako úsek na tú kontrolu a tak ďalej. Predpokladám, že to nie je úplne najjednoduchšie. Ak sa takto strácajú ale finančné prostriedky, tak je to asi žiaduce, aby sa taká kontrola samozrejme vykonávala. Keď ste spomínali to zdravotníctvo, vám to pripadá tak, že zdravotníctvo je prioritou súčasnej vlády? Najprv, pán redaktor, len zareagujem na to, že kontrola je súčasťou riadenia. Teda každý zodpovedný manažer, každý riaditeľ, či už SND alebo príspevkovej rozpočtovej organizácie, ale aj každý minister by mal mať záujem, aby mal dobre nastavený systém vnútornej kontroly. Ja mám dojem, že oni kontrolujú výsledok, že oni nekontrolujú, ako sa k tomu výsledku potom detailne dopracovali. Ale výsledok viete odkontrolovať, aj keď máte zadefinovaný cieľ. A výsledky našej kontroly hovoria, že nemajú častokrát rezorty a ani príspevkové organizácie zadefinované ciele. No. To je presne aj otázka napríklad vo vzťahu k ministerstvu zdravotníctva, že my dnes sme z hľadiska objemu finančných prostriedkov na úrovni približne 8 miliard eur, čo je približne taký istý objem peňazí, ako je priemer krajín, členských krajín Európskej únie. Na obyvateľa. Ne? Na obyvateľa, na objem k HDP. Teda my nemáme podkapitalizované zdravotníctvo, my máme veľmi zle nastavené vnútorné finančné toky, máme veľmi zle nastavený napríklad systém z hľadiska toho, že ak platíte súkromnej zdravotnej poisťovni, tak sa pozeráme na tieto finančné prostriedky, ktoré tam ale platíte na základe zákonného zdravotného poistenia, tak sú verejné prostriedky, ale nemôže ich odkontrolovať najvyšší kontrolný úrad a nemôže ich odkontrolovať nikto, pretože v zmysle zle nastavenej legislatívy to nie sú kontrolovateľné finančné prostriedky. My dnes taktiež konštatujeme, že na to, aby sme vedeli, či financie sú použité v rámci zdravotníctva správne, na to nám majú slúžiť registre. Na to nám majú slúžiť informačné systémy a napríklad len ten najznámejší informačný systém v rámci zdravotníctva, informačný systém e-zdravie, na ktorý sme vynaložili viac ako 100 miliónov eur z našich národných, ale aj európskych finančných prostriedkov, je tak povediac nepoužiteľný. Funguje tam e-recept, fungujú tam niektoré menšie moduly, ktoré ale nepomáhajú k tomu, aby sme zlepšili komunikáciu a výmenu informácií o zdravotnom stave pacienta medzi pacientom, všeobecným lekárom a napríklad zdravotníckym zariadením. To znamená, teraz keď toto všetko vieme a vy ste to svojou kontrolnou činnosťou zistili, čo sa s tým stane ďalej? Vrátim sa aj k vašej otázke, ktorú ste mali pred malou chvíľočkou, že či nemal by mať najvyšší kontrolný úrad aj nejaké sankčné právomoci. Poďme sa pozrieť, nechoďme ďaleko, pozrime sa do susedného Rakúska, kde účtovný dvor Rakúskej republiky, ak zistí vážne pochybenia, ak by zistil také pochybenia, ako sme my zistili v rámci ministerstva zdravotníctva, tak presne tak, ako my, aj rakúski kontrolóri predkladajú správu o výsledku kontroly do parlamentu a dávajú odporúčanie parlamentu, aby parlament rozhodol, že či práve rezort, ktorý takto zle hospodári s verejnými štátnymi prostriedkami, nebude zastavený z hľadiska rozvoja a čerpania rozpočtu do okamihu, kým nepríjme reálne opatrenia na to, aby verejnosť, aby poslanci parlamentu nadobudli uistenie, že verejné prostriedky, ktoré smerujú do zdravotníctva, sú použité nielen zákonne, ale aj efektívne a účelne.
My dnes máme možnosť... To znamená, poslanci v parlamente potom rozhodnúť, ani tento rakúsky orgán nemá tú sankčnú pravomoc. Rakúsky orgán, rakúsky poslanci práve môžu prijať uznesenie, že zastavia čerpanie akýchkoľvek rozvojových projektov na základe výsledkov kontroly ich najvyššej kontrolnej inštitúcie, a to zastavenie finančných prostriedkov pre akékoľvek rozvojové programy je až dovtedy, kým to konkrétne ministerstvo, v tomto prípade napríklad ministerstvo zdravotníctva, nepríjme opatrenia. My sme naše závery kontroly, sme poukázali, ako sa plýtva v rámci zdravotníctva, ako tam nefungujú informačné systémy, ako je nezáujem rezortu zdravotníctva v minulosti o podriadené organizácie, poskytovali sa dotácie pre fungovanie ich príspevkových organizácií, kontrakty, nikdy sa nevyhodnotili, či sa tie ciele, pre ktoré som ja poskytol mojej podriadenej organizácii, naplnili, a práve toto by malo byť posilnenie možno do budúcna z pozície Národnej rady Slovenskej republiky, aby ak sú tak zásadné zistenia, ako som napríklad prezentoval pri téme zdravotníctvo, ak ich predložíme my parlamentu a predložíme parlamentu aj jasné dôkazy, lebo každá kontrolná akcia sa musí skončiť dôkazmi. My si nemôžeme vymyslieť záver, my každý záver, každé zistenie musíme mať podložené minimálne dvoma dôkazmi, tak by mali mať právo poslanci rozhodnúť uznesenie, že až do prijatia ozdravných opatrení daný rezort, daná rozpočtová kapitola môže čerpať peniaze len na mzdy a na prevádzku. Veľmi zložitý, myslím si, že spôsob, pretože tam tie rezorty sú rozdelené podľa nejakej väčšiny, ktorá je v parlamente, a tá väčšina predsa nezareže vlastný rezort takýmto spôsobom. Ale dobre, mohla by to určite jedna z možností, aj keď pomerne zložitá. Ale jedným z rozhodujúcich kontrolných orgánov a najvyšším orgánom kontroly v tejto krajine nie je najvyšší kontrolný úrad, ale je parlament. A moc pochádza z parlamentu, a myslím si, že aj to je o kultúre politiky a rozhodovania, a nikto iný takéto rozhodnutie nemôže mať v rukách voči ministerstvám, len parlament a poslanci Národnej rady. To by si politici naozaj museli vstúpiť do svedomia a nehrať sa tu na stranickú politiku a na stranické centrály. Pán predseda, veľmi pekne ďakujem aj vám za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a verím, že som aj týmto vstupom obohatil diskusiu o tom, ako nakladáme s verejnými a štátnymi prostriedkami. No, tie zistenia, ktoré ste zistili, nás veľmi neobohacujú. Myslím teda, tie zistenia samotné možno áno, ale tie peniaze, ktoré nám ušli, z tých asi bohatí nebudeme. Možno niekto druhý. Veľmi pekne ďakujem ešte raz. Ešte raz ďakujem za pozvanie. Dámy a páni, vám ďakujem za dnešnú pozornosť a čas, ktorý ste venovali téme dňa. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.